poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Vínny program bol naozaj pestrý. Ochutnávky vín v podzemných priestoroch Dolnej Brány či pri Miklúšovej väznici nenechali nikoho s deficitom tekutín. Pohárikom dobrého vína asi len ťažko niekto pohrdne. Vzťah k vínu mám pozitívny, pretože víno je jeden z mála nápojov, ktorý obsahuje alkohol, ktorý má dokonca aj priaznivé zdravotné účinky, ale iba v takom normálnom množstve. Takže myslím si, že dať si pohár vína nie síce každý deň je určite nielen príjemné, ale aj zdravé, takže ja mám k nemu veľmi pozitívny vzťah. Pódium nad Dolnou Bránou tiež nezývalo prázdnotou. Riadené degustácie v podaní profesionálnych somelierov, Katka Košťová, Pavol Hamel a množstvo ďalších účinkujúcich úspešne dotvorilo príjemnú atmosféru tohto už 6. ročníka košických slávností vína. Veď posúďte sami. Pri poslednom zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme uzdružení rodičov a priateľov našich škôl. Dušan Hrabovský, Naša.